Dobrý deň, volám sa Matej Pisa a som organizátorom Svetového festivalu čipky, ktorý sa bude konať 8. až 11. augusta tu v kúpeľnom meste Piešťany. Stojím tu pred Baroloamačom a chcem vám ukázať, kde všade sa tento festival bude konať. Let's start writing our own history. Let's take this road, oh, this winding road. Let's just... Nachádzame sa pri výstavnej siene MOLO na Kolonádnom moste a tu bude vystavovať Iva Prošková z Prahy. Vašou prvou zástavkou bude určite Dom umenia, kde si budete môcť vymeniť vaše vstupenky, zriadnu nádhernú výstavu Eleny Holeciovej či slovenských čipkárok. Nájdete tu aj krásnu výstavu More paličkovanej čipky a vo štvrtok nás čaká otvárací ceremoniál a v nedeľu to tu všetko zatvoríme. Nachádzame sa veľa Domu umenia parku a tu budeme v sobotu od 16. spoločne paličkovať. Čiže kto máte chuť, doneste si valec a spoločne si zapaličkujeme. Cez festivalový víkend otvára svoje brány aj múzeum. Budete môcť zliadnúť krásnu výstavu paličkovanej čipky, kútnych plachiet i ich stálu expozíciu. Nachádzame sa v hudobnom pavilóne a tu nás čaká piatok, sobotu aj nedeľu od 15. vystúpenia folklórnych súborov i swingovej kapely. V kursalóne tomto nádhernom priestore budú paličkovať čipkári zo Slovenska, Čiech i zahraničia. Ďalšia časť festivalu bude tu v Picku Piešťanoch a bude sa tu nachádzať krásna výstava paličiek pána Glasnáka z Krakovia. Tu za mňou v historickej budove Starej lekárne budete môcť vidieť nádhernú výstavu České bienále. Bude to výstava výherných prác v Bamberku. Nachádzame sa pred kinom Fontána, kde celý víkend budú prebiehať naše prednášky o paličkovanej čipke. Čakajú nás krásne výstavy pána Mišika z rodáka z Piešťan. Popritom bude výstava dobrodružných čipkári. A nakoniec môžete si pozrieť súťažnú výstavu v Senčíke. Na Hotelovej akadémii Piešťanov budete môcť vidieť národné stánky, budú sa tu nachádzať predajcovia a pred festivalom sa tu budú konať kurzy paličkovanej čipky. V tejto historickej budove elektrárne budete môcť vidieť celý víkend módne prehliadky. Prídu autori čipkári zo Slovenska, Čiech i zahraničia. Okrem toho tu bude výstava Jany Frajkorovej i krajkárskej školy z Prahy. Aký by to bol festival paličkovanej čipky bez Krakovan? Preto sa nachádzame teraz tu v múzeu, kde pre vás pripravujeme výstavu našich čipiek, čipiek z celého Slovenska a tiež pripravujeme výstavu o trikote. Oh, this winding road. Let's just take the long way home.